sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Možno také najhlavnejšie, na čom mi dosť záleží, je, aby medzi ľuďmi, ktorých počúvame a venujeme im nejakú našu pozornosť, bolo menej tých arogantných a sebeckých a viacej tých tvorivých, otvorených a možno nejakých empatických ľudí, ktorým na niečom záleží a za tým idú. Ja si myslím, že ich máme na Slovensku, že ich máme veľa, len ich treba hľadať. A možno nie medzi politikmi a nejakými celebritami, ale niekde medzi spisovateľmi, výtvarníkmi, hudobníkmi, možno medzi pedagógmi alebo ľuďmi v nejakých pomáhajúcich profesiách. Nemyslím si, že by títo ľudia mali rozhodovať o nejakej ekonomike alebo o financiách, ale rozhodne ľudia na ministerstve kultúry alebo ministerstve školstva by ich mohli viac počúvať a nechať sa nimi inšpirovať. Som Ivan Ježík a stojím si za názorom.